sú hrobišťa Mári i žizni podateľu, príbi i vseli strany, i očisti nosiaky a svedni, i spasi vláže duši naša. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i není v prísno i vo veky vykovaný. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Kriste, Bože náš, pomiluj nás. Čo nás urobil? Ako náš Spasiteľ, ako sám seba Isus Kristus úplne vyčerpal, utrápil, aký trest prijal za hriechy sveta a osobne trpel za nás všetkých. A čo sme urobili my? Každý sa musí zamyslieť, čo my sme urobili. Či za tú lásku, čo nám prijavil Boh, aj my sa snažíme robiť dobro. Ale iba jeden kúsok. Ani pomyslieť, ani predstaviť si nikto nemohol z tých ľudí, ktorí neboli osvietení svetlom Kristovo evanjelia, aby si Boh mohol tak zaľúbiť padlý ľudský rod, aby dal svojho jednorodeného syna nám pre naše spasenie. Nikoho ani napadnú, také niečo nemohli. Boh nám dal svojho syna, aby nás učil, aby pre nás robil zázraky a uzdravenia, aby nám ustanovil v cirkvi sväté tajiny, aby za nás trpel, zomrel, stal z mŕtvych, vzniesol sa na nebo, aby nám poslal Svätého Ducha. Ďakuj s veľkou bázňou, človeče, hovorí svätý Ján Kronštátsky. Dneska je pamiatka svätých mučeníkov Jermila a Stratonika. Jermil a Stratonika. Obidvaja boli Slovania. Žili v 4. storočí v Belehrade. Za vlády byzantského alebo rímskeho cisára, ešte rímskeho vtedy, západorímskeho, ktorý vládol v rokoch 307 až 324, volal sa Licinius. Takže rímsky cisár Licinius vládol v tom čase, keď žili v 4. storočí Jermil a Stratón. Obidvaja boli priatelia, kamaráti. Jermil, ten, ktorého vidíte vo vode, bol diakonom v Belehradskom chráme. Keď sa úrady dozvedeli, že je kresťanom, na pokyn cisára Licinia bol aj on spolu s ďalšími uväznený a mučený. V väzení bol dozorcom jeho priateľ Stratón. Keď videl, ako Jermila mučia, tak sa rozplakal pod dojmom toho všetkého strašného utrpenia a tak začali vyšetrovať aj Stratónika ako dozorcu, či nie je náhodou kresťan. No a dali mu podobné otázky ako Jermilovi, či verí v Krista, on nezaprel a vyznal Isusa Krista. A tak začali mučiť aj jeho. Celé mučenie skončilo tým, že ich zašili do sieti a hodili do Dunaja. Tu máme to zobrazené na ikone, že sú jeden Jermil už je hodený a Stratónik za ním bol hodený do Dunaja. No a podľa toho, čo je na ikone, zrejme im dali aj kameň na krk, aby nemohli vyplávať hore. V tom životopise, ktorý som ja čítal, sa ten kameň nespomínal, ale môže existovať určite podrobnejší životopis, kde sa to píše, podľa ktorého robí z ikonočistecký kon. Po troch dňoch našli ich tela na brehu kresťania, pochovali ich, potom boli prenesené ostatky do chrámu svätej Sofie v Carihrade. Ešte v roku 1200 sa spomína posledná zmienka o tom, že tieto moštiny, ich ostatky niekto videl, a to bol ruský palomník Antoni, ktorý v Carihrade
uvidel tieto moši a píše o tých svojich spomienkach na cestu. To boli také posledné zmienky o tom, o ich telách. Ďalej sa nič nespomína, zrejme potom už Turci, alebo kto ich niekde možno zničili, alebo odniesli. Je podobne ako svätého Sávu, ostatky spalili na námestí v Belehrade. Turci nechceli, aby kresťania mali niečo, čo by ich pozbudzovalo. Takže palili takéto veci likvidované. No. To znamená, že ich životopisom dneska dal preto, hoci boli aj iní svätí, lebo sú nám blízki. Sú Slovania, zomreli v Dunaji, ktorí tečia aj cez našu krajinu. Takže mi nedalo, aby som práve ich nevybral. No, teraz si povieme o Aliošovi ďalej, pokračovaním o príbehu. To by ja počom bola rečný moje, vtedy. Marina? Tak, snihal som ho lovko, výborné. No, a čo treba urobiť, aby sa nesnívalo o vlkoch? Treba sa pomodliť. Pavla? Treba sa pomodliť, keď ideme spať. Tak, výborné. No, ďalšia kapitola, 16. sa nazýva Blahoslovenie. Druhý deň v Nikolskom monastieri sa začal na vonok tak ako prvý. Bratský moleben, na ktorom bratia stali vpredu, mnísi a veriaci a putníci za nimi. No teraz stav modliacich sa bol iný. V každom prípade, čo sa týka Aliošu, už ho nezaujímalo, čo sa deje dookola, ako to bolo včera. A keby dnes víťaz Saburov alebo niekto iný zaspal v polohe zemnej poklony a dokonca by sa aj prevalil na podlahu z tejto polohy, sotva Aliosha by sa otočil a pozrel na ňu. Veď všeličo sa deje, aj s ním napríklad sa udialo ešte horšie. Zrazu pocítil, že všetko, čo sa s nami deje, nie je až také, ako navonok, nie je až také dôležité, nie je toto najhlavnejšie. Môže sa stať to aj hocičo iné. No podstata je v niečom inom. Podstata je v tom, že ty sám by si mal vždycky zostávať veriacím Boha. Nadejať sa na Neho, ľúbiť všetkých svojich blížnych okolo seba. V tom by sme mali zostať nezmenení. S tebou, s tvojou dušou, s tvojim srdcom sa nemá stať nič zlé. Je to samozrejme ťažké, pretože pokušenia padajú z rôznych strán, prichádzajú z rôznych strán takmer každú minútu. No predsa len sa to dá. V každom prípade my by sme mali sa snažiť o to, aby s našou dušou sa neudialo nič zlé. A aby napríklad tento bratský moleben, na ktorom všetci tak sústredene a úprimne sa modlia, pokračoval vždy, aspoň v hĺbke tvojho srdca. Ľudia sa aj preto určite zhromažďujú v monastieroch, aby sa s nimi nič nestalo. A aby oni celý svoj život mohli úprimne a hlboko sa modliť, o ničom zlom nesnívať a o nič zbytočné sa nestarať. Moleben sa skončil a začali čítať časy. A čo skoro diakon s silným a zvučným hlasom, akoby truba, akoby hlasom truby, zvolal blahoslovi vladyko. A otec duchovný z oltára odpovedal blahosloveno carstvo Otca i Syna i Svätého Ducha. A mnísky chor začal spievať
na ako odpoveď Amin, začala sa liturgia. Do všetkých cirkevných bohoslúžieb Aljoša, ako aj iné deti z voskresnej školy, nedeľnej školy, samozrejme, najčastejšie bol na nedeľnej liturgii, pretože a preto si najlepšie zo všetkého pamätal práve poriadok služenia liturgie. Pre neho táto bohoslužba išla veľmi zrozumiteľne. Zaspievali blaženstva, prečítali apoštol a evanjelium, potom bola kázeň, zaznela cherubimská pieseň, potom na celý chrám zaspievali symbol viery viruju a s vozhlasom kňaza blahodarím Hospoda, to znamená poďakujeme Bohu, sa začal eucharistický kanon. Najdôležitejšia a najposlednejšia časť liturgie. A najhlavnejšie slova eucharistického kanona, keď sa deje, keď sa končí, vyvrcholuje premenenie darov, sú ktoré, kto vie. Kedy sa premenia prosvora a víno na telo a krv Isusa Krista. Čo sa pri tom spieva, kto vie? Tebe pojem. Dobre. Počas tebe pojem sa kňaz modlí, keď ste si všimli, žehnám čašu, žehnám diskos, aj chlieb, aj víno, potom všetko spolu a prosím Boha, aby zostal Svätého Ducha a premenil chlieb a víno na telo a krv Kristovu. A počas toho spievate, tebe pojem, tebe blahoslovím, tebe blahodarím Hospodu. Aljoša dobre pamätal, že práve teraz, v čase týchto slov, sa deje zázrak premenenia darov, keď chlieb a víno sa premeniajú na telo a krv Isusa Krista. Potom zaznela na celý chrám, bola zaspievaná všetkými veriacimi modlitba Otče náš a čtec začal čítať modlitby k svätému prijímaniu. V Rusku je niekde, alebo na Ukrajine, vo veľkých štátoch, veľkých pravoslavných krajinách je zvykom, že pred prijímaním ľudí sa čítajú modlitby pred prijímaním, lebo slúži vo veľkých chrámoch veľa kňazov. A kým oni všetci poprijímajú, stihnú sa prečítať tieto modlitby. U nás by žiňu stihnú. Čiže aj slovníku je tak. Je? Že aj slovníku je tak. Uh-huh. Výborné. Liturgia, samozrejme, všade sa slúži rovnako. Hoci by to bol maličký farský chrám, alebo ohromný monastier. Spočíva, je zostavená z tých istých slov, A Aljošovi sa predsa len zdalo, že monastierská bohoslužba je nejaká významnejšia, silnejšia, väčšia. Áno, naozaj, tak aj bolo. Lebo veľmi veľa veriacich ľudí sa zhromaždilo v jednom chráme a každý zo svojho srdca vzýval k Bohu, modlil sa k nemu o odpustenie svojich hriechov aj hriechov všetkých ľudí. Čiže keď sa veľa ľudí zíde, je ešte silnejšia modlitba. Štec skončil čítať modlitby, otvoril carské dvere, vyniesol otec duchovnú čašu a začalo sa prijímanie. Pokračovalo dlho. Prijímali 200 alebo 300 ľudí. Služba sa skončila a keď služba skončila, ľudia pristúpili ku krížu, poboskali ho, ikony tiež. Krížik dával boskať vysoký jeromonach s tmavým obočím, ku ktorému Aljoša včera sa bal ísť na spoveď. A tam sa na liturgii udiala akoby skutočná jar. Počas liturgie vonku vlastne začala akoby ozajstná jar. Zo všetkých striech kvapkala voda na zem, zvonkotali potvočiky a topili sa včerajšie záveje. Aj ktoré sa zmenšili a zmierili sa s tým, že čoskoro zmiznú až do ďalšej zimy.
vo všeobecnosti jar už zavládla. A to bolo veľmi dobré, pretože za jarou nasleduje leto každý normálny človek má veľmi rád. Alioša v každom prípade bol o tom takto presvedčený. Ako by niekto nemohol mať rád leto? Leto je s jeho nežným a tichým začiatkom, keď všetko dookola kvitne a vonia, keď vtáčiky spievajú svoje piesne, keď kvety sú také svieže a pestré. Leto z jeho počas celého jeho trvania, keď najpríjemnejšie je možné ležať pri rieke alebo jazere na rozpálenom piesku a čas od času skočiť do vody, aby sme trošku ochladili slnkom rozpálenú kožu. Leto s jeho smutným koncom, keď už za horami vidno začiatok nového školského roka, a to znamená, že sme ešte zase o rok starší, dospelejší, a už sa učíš nie v prvom, ale v druhom, piatom, sedmom, deviatom ročníku každý rok. Po obede všetci putníci stali vonku na mieste s otcom Gerardom a otcom Andrejom a uvažovali o ďalších plánoch. Do odchodu ešte zostával nejaký čas a preto otec Gennadij navrhol ísť do Uspenského skytu, ktorý sa nachádzal približne kilometer alebo kilometer a pol od Nikolského monastiera. Dospelí uvažovali o detailoch cesty, keď zrazu uprostred žien, ktoré stali pri jedálni, bolo počuť starec Batuška otec Teodosi. Naozaj z domu nastojateľa po hlavnej ceste k bratskej ubytovni išiel maličký monach s dlhou bielou bradou v sprievode mladého vysokého poslušníka. Všetci, ktorí mu išli v ústrety, sa zastavovali, nízko poklonili a prosili ho blahoslovenie. Ženy, ktoré si prvé všimli otca Teodosia, rýchlo išli smerom k nemu. Otec Andrej sa obrátil k otcovi Gennadijovi a opýtal sa: "Otče, a my? Pôjdeme aj my po blahoslovenie," odpovedal otec Gennadij. Putníci rýchlo, bez nejakého veľkého poriadku, sa začali kráčať smerom k starcovi. Našťastie otec nastojateľ kvôli množstvu ľudí išiel smerom k ubytovni veľmi pomaličky a tak stihli prísť aj naši putníci. Batuška Feodosi už takmer vošiel do mníšskej ubytovne, keď putníci z Michalovského chrámu v celej svojej veľkej skupine prišli k nemu. Starec až vystrašenie na nich pozrel. No zrazu jeho pohľad začal byť radostný a akoby slnečný. A usmial sa. Otec Gennadij so svojimi veriacimi tichučko povedal starec. No všetci aj tak počuli tieto slova. Otec Gennadij ako prvý prišiel starcovi a nízko sa pred ním uklonil. Otec Gennadij so starcom trošku išli nabok a o niečom spolu rozprávali. Potom otec Gennadij zavolal otca Andreja. Otec Feodosi ho blahoslovil a začal mu dávať otázky a otec Andrej odpovedal. Potom po blahoslovenie k starcovi začali prichádzať všetci putníci. Prichádzali mamky, aj chlapci, aj dievčatá. Každý
Každému, kto prišiel, starec hovoril niekoľko slov a dával maličku papierovú ikonku. U niekoho na ikonke bol zobrazený spasiteľ, u niekoho bohorodička. No najčastejšie Batuška dával ikonu svetiteľa Nikolaja, veď monastier bol zasvetený svetému Nikolajovi. Alioša, tak vyšlo, bol v rade na blahoslovenie posledný. Keď prišiel, zdvihol oči na otca Teodosia, videl chudú postavu, jemné črty tváre, dlhú bielú bradu, svetlé, akoby priezračné modré oči. A teba ako volajú, mladý človeče? Opýtal sa otec Teodosi. Alexej, odpovedal Alioša. V čest koho si pomenovaný? V čest Alexeja, človeka Božieho. Blahoslovi hospody dieťa toto Alexeja, povedal starec. Prežehnal Aliošu širokým blahoslovením a povedal, daj mu Bože, aby sa stal skutočným človekom Božím. Alioša podoskal. Alioša poboskal chudú, teplú a teplú ruku Batušku, ktorá akoby nemala žiadnu váhu. A už chcel odísť, keď zrazu otec Teodosi sa opýtal. A ty sa kým chceš stať, keď vyrastieš? Ja? Alioša nečakal otázku. Neviem, oče. Možno lekárom? A kňazom nechceš byť? Sviaštený kňaz, to je tiež lekár, ale duchovný. Starec pozeral na Aliošu a usmieval sa. Porozmýšľaj o tom, porozmýšľaj. Otec Feodosi vybral z vrecka a vložil do ruky Aliošu niečo. Toto niečo bolo podobné na papierovú ikonku, no hneď Alioša sa hanbil pozrieť. Keď odišiel na niekoľko krokov ďalej od starca, roztvoril ruku a na jeho dlani ležal kríž. Ale aký? Bol to ten istý kríž, ktorý sa mu tak veľmi páčil včera v chrámovom obchode v Lauke. Ten istý kríž, ktorý on si vo svojej mysli vybral zo všetkého množstva, veľkého množstva krížov, ktoré tam boli. No ako starec mohol vedieť, že čo si Alioša žela, čo má on na srdci? Alioša zdvihol oči na otca Feodosia, no ten už na ňo nepozeral a potichučky odchádzal z prievode svojho poslušníka smerom k bratskej ubytovni. Ďakujem ti, Vaťuška, zašepkal Alioša iba perami za odchádzajúcim starcom. Otec Feodosi určite nemohol tieto slova už počuť. A predsa toho veľa vedel. Kríž, ktorý Alioša stiskal v ruke, ako by svedčil o tom, že tuna medzi stenami monastiera je možný akýkoľvek zázrak. Aj samotné zázraky sa v monastieri stávajú niečím úplne zvyčajným, každodenným a prirodzeným. No. Môžem povedať jeden príbeh, keď som bola na monastieru, a presne toto isté, napríklad mne osobne stalo, že na keď euro stalo 42 korun, bolo aj viac, a keď bol tam taký najvyšší krížek, ktorý stal asi 5 eur, čo bol strašne drahý akože. A prišli v nedelu, ako tí veci putníci, a zobrali nás dievčatá a hovorím, tu poďte a tu máte každé dali do tých krížek. Také, aké by som bol, toto isté napríklad v Matuške Šakovej dievčatku, ako ešte odišli topánky a prišla nejaká pani a hovorí, tu máte topánky nové,
Super. Proste tam, ale stačilo pomysleť po monastieri a ten domec bol splnený. Ja som 3 roky čerpala energiu z toho monastieru, čo som tam mohla vypeť tie týždne. To je taká blahodať, že to až neskutočné. Povýšenie čestného kresťa. Povýšenie čestného kresťa. Čestného kríža. Salinka? Tam, kde to je preťaľné. Čo to je obezo, čo mám predtým, je obezo môj presne na knižke, čo tam bude. Na knižke, vieš? Na knižke. Ešte niekto zažil taký prípas? A to už som má 40 rokov, to neže je akože dieťa, to som bola do spola, som bola na fakulte. Dobre, slavu Bohu. No to je obsiť. A na záver ešte. Začítame stišky, ktoré sa čítajú na Aliluja. Aliluja sa spiel na úteň, na miesto čoho? Na miesto Bohospodia, vyskia nám kedy? Hlavne? V uveľkom poste, alebo niekedy v pracovné dni. No. Prvé dva stišky sme prešli a nasleduje tretí a štvrtý, ktoré sú ťažšie pochopiteľné. Ja som si trošku prečítal až výklad, aby som to vedel vysvetliť. No a skúsime ich teraz prečítať a preložiť. Dali prešli. Závisť príjme ľudí nenačazanie. Dobre. Is sme hovorili, že Izaiáš, kniha proroka Izaiáša, a on hovorí takéto zvláštne slova. Závisť, príjmet, ľudí, nenakazaný je. Skúsi to preložiť úplne do slova, potom v zmysel skúsime. Závisť. Závisť. Ktorý? No, smelo. Nepotrestaný ľudí. Závisť. A jak ste povedali? Ovládne. Závisť ovládne nepotrestaných ľudí. No, skúste povedať, čo by to mohlo znamenať. Keď robia zlé, no tak dalej budú pachať tú zlávu starú, ísť ovládne závisť, ešte budú sa to píšli. Neznam, to povistie. Dobre. Dostanú o svojom rieku. Nepotrestaný ľudia, Boh keď trestá, on slovo nakazanie znamená aj poučenie. On vždycky posiela na človeka len to, čo ho poučí, niečo ho zničí. Niečo ho poučí. No a tí ľudia, ktorí sa nedajú poučiť, tí, ktorí sú nepoučiteľní, tých ovládne závisť, alebo dokonca spalí oheň. Keď niektorí to prekladajú slovo grécke ako oheň. Čiže ako by taký oheň pohltil aj tých ľudí, ktorí sa nedajú poučiť. Dobre, v poriadku. No a teraz druhý verš. Priloží im zlá Hospody, priloží zlá slávnom zemi. No skúste preložiť. To sa často používa na útrení, treba to vedieť, keby ste boli na prvý deň postu, tam to je, alebo na cirokusnej mám týždni, ktorú piatro si to slúži, vám sa to vyzvykuje. Tak by ste tomu rozumeli. Áno, čo? No, dajme tomu, dopusť na nich zlo, Bože, dopusť zlo na slavnú zemi. Na tých, ktorí sa povyšujú na zemi, dobre, ktorí sú slavní v očiach ľudí. No a teraz, ako to treba chápať? Ako? Keď sa im pritali, tá Božo sa obačia. Hej, no, ale tu treba povedať dve veci veľmi dôležité. Poprvé, slovo zlo netreba chápať do slova ako zlo, ale ako určitú biedu, tak sa to prekladá. Je ako nejakú ťažkú okolnosť, nejakú skúšku, tí Bože im zošli, aby sa spamätali, aby trošku zistili a chápali, že o čom je život, že by nežili len v rozkoši. A najdôležitejšie z toho všetkého je, čo mu učí na Sväté písmo, nie my,
budeme sa mstiť alebo druhému robiť zle, lebo si myslíme, že on je zlý a my ho teraz ideme spamätať. Nie. Bože, ty ako ty vieš, ty zrob. Toto je strašne dôležité. Že my nemáme ani pomyslieť na zle na nikoho, lebo my sme najhorší zo všetkých. Nikomu nemáme nič želať, len ty Bože, keď chceš, tak ich nejako pouč, nejako ich trošku, aby neboli takí rozmaznaní, vytriezvi, dajme tomu, by sme mohli povedať. Tak jemne ich vytriezvi, aby sa skončali. Takže v takom duchu treba rozumieť tieto slova. Dobre, výborne ste to preložili. No a potom sú už len pokyny pre kantorov a kňazov, že nasledujú abie. Čo znamená abie? Nie, v tomto prípade potom a potom nasledujú trojičný hlása. Tu sú také špeciálne tropary, ktoré sa volajú trojičný, sú od trojichu, myslím, na konci. Kýž do pojedinosti, čo myslíte, že to znamená? Tak každý raz, hej, sa dospieva. Takže s tichoslovím psaltír. Psaltír je čo? Žaltár. S tichoslovím psaltír, čo môže znamenať? Prečítame, áno. Vyslovíme stišky z psaltíra. S tichoslovím psaltír. Prečítame verše z žaltára. I si dálne počínu ich fidálny, to sú tropare, počas ktorých sa sedí. Hej, ste si možno všimli, že tiež na utrení, keď spievame prvý, druhý sedalen, aj tretí po tretej piesni kanona, má nie predpestovovať, idem si aj ja sadnú trošku na utrení, aj na sedalenu sa má, môže sedieť. No, počinu ich, čo znamená počinu ich? Podľa ich poriadku, to znamená podľa tých pichlonov, podľa toho, kedy, aký sedalen sa má spievať. I 50. psalom, aký to je? Pomilujenia Bože, áno, lebo v bežnú každodennú nedeľu, alebo veľkopostnú, po sidálnu už ide pomilujenia Bože, nie je tam evanjelium nič. Potom kanóny, to s tým osloviem, väčšie kanóny spolu s tými propármi a ďalšími vecami, čo tam čítajú počas nich. No a na aké piesni? Na 9. piesni. Pojem píseň pre Sviatý a Trojici. Spievame piesň pre Sviatý a Bohorodici vlastne, pardon. Bohorodici, ktorá je aká? Aká to je čestnejšiu spravím. Tak, výborné. Dobre, tak to je všetko na dnes. A ešte pesnička. Radosť nebeský, raduj sa, device,
Srbská pesnička. Srbská pesnička. Srbská je taký malý svet, kde natáčajú také pesničky. Dostojno je jako moje syny blažiti i morati su pisma blaženuju i pre nebo gostuju i mater Boha našena. Čestnišuju cherovim i slavnišuju bez ranenja serafim. Bez islinija Boha slova ročuju, sušuju Bogorodi. Sutra veličaju. Slavo. Čestnišuju Sinu i Svjatomu Duhu i na njih prisma i oviki vikovani. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, blagoslovi. Litva mi Svjatog Otec naši, Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj. Slavu. Slova napisao ste Nikola Jovinović. Slavu. Slavu.